Aj vďaka vám sa na celom Slovensku som prosila Pána Boha každý deň, aby mi ho nebral. Dejú zázraky. Ja som tam mala tiež ťažké, tak viem, v akej situácii. Je to Anička, že ich fakt treba pomôcť. A som rád, keby som ich nemala, tak som to asi nie. Že môžem byť pri tom. Musím to zvládať pre nich. Už čoskoro sa na Jojke budete cítiť ako v siedmom nebi. V siedmom nebi. Už čoskoro na Jojke.